Páchatelia sú stále na slobode. Čo podľa zákona smie a nesmie byť na billboarde? Polícia nekoná. Nesmiete nikoho haniť a používať slová ako zmrt, čurák, suka, správne? To by malo byť v suchu. Ale teraz... Čo je to do pekla? O tom vie už celé mesto. Myslím, že máme problém. Pani Hejsová, prečo ste dali vylepiť tie billboardy? Moju dceru Angelu uniesli, znásilnili a zabili pred 7 mesiacmi na tomto úseku cesty. Odhodlaná matka... chce dosiahnuť spravodlivosť. Čím viac je prípad na očiach verejnosti, tým väčšia je šanca, že ho vyriešia. Za každú cenu. Pusi ju! Náhodou ste dnes nenavštívili zubára, však? Nie. O 3, 2, 1. Všetci s vami súcitia. Kto hodil tú plechovku? Akú? Ale v tomto s vami nesúhlasia. Billboardy kúsok za Ebbingom. V nedeľu o 20:35 na Jojke.